Vonkajšie žalúzie výborne tienia a efektívne chránia interiér pred prehrievaním so zachovaním denného svetla. Sú ideálnym pomocníkom v horúcich slnečných dňoch, ktorý šetrí náklady za klimatizáciu. Ocenia ich nielen majitelia nízkoenergetických a pasívnych domov. Itong žalúziový kastlík je vhodný pre väčšinu vonkajších žalúzií na trhu. Je vodeodolný a trvanlivý. Dá sa omietnuť a dĺžku upraviť na mieru. Pred samotnou montážou odporúčame kontaktovať dodávateľa žalúzií, s ktorým je dôležité odkonzultovať spôsob jeho osadenia. Existuje niekoľko spôsobov montáže žalúziového kastlíka Itong. Pozrieme sa na inštaláciu v dome bez zateplenia, kde kastlík ukladáme na murivo zarovnaný s ostením budúceho okna. Ku každému kastlíku je priložený podrobný montážny návod, podľa ktorého je potrebné postupovať. Na stavbu sa kastlíky dodávajú uložené na paletách. Uskladnené musia byť na rovnej ploche, aby nedošlo k ich prehnutiu. Pri kastlíku dlhšom ako svetlá šírka otvoru zmeriame jeho presah a následne pristúpime k úprave dĺžky tak, aby bolo možné realizovať jeho uloženie na murivo. Na skrátenie používame nástroje na opracovanie dreva, kovové časti odstránime karbobrúskou. Na uchytenie kastlíka k nosnej konštrukcii použijeme oceľové L-konzoly, ktoré sú spolu so skrutkami súčasťou balenia. Optimálna vzdialenosť medzi jednotlivými konzolami je 500 mm, maximálne však môže byť 800 mm. Konzoly uchytávame pomocou priložených skrutiek. Pred finálnym osadením kastlíka si pripravíme montážne podopretie, na ktoré uložíme žalúziový kastlík a všetky ďalšie prvky budúceho prekladu. Dĺžkovo upravený žalúziový kastlík osadíme na miesto, pričom dbáme na jeho rovinnosť, ktorú kontrolujeme vodováhou. Žalúziový kastlík Itong sa na trh dodáva v dĺžkach od 1 do 3 metrov. Ďalším spôsobom montáže kastlíka je jeho ukotvenie pomocou oceľových L-konzol, ktoré prichytíme z bočnej strany kastlíka. Žalúziový kastlík Itong môžeme dodatočne zatepliť. Pri jednovrstvovom murive používame k vytvoreniu nosnej časti prekladu IQU profily, prípadne je možné použiť aj Itong nosný preklad. Pred osadením IQU profilu nanesieme na ložnú plochu lepiacu maltu. K zatepleniu prilepíme U profil. Jednotlivé profily spájame v čele medzi sebou lepiacou maltou. Výstuž pripravenú podľa statického návrhu vkladáme do debnenia zhotoveného z IQU profilu. Pripravenú konštrukciu zabetónujeme. Na hutnenie betónu použijeme ponorný vibrátor. Povrch následne zarovnáme. Po vytvrdnutí betónu, obvykle po 28 dňoch, môžeme montážnu podperu odstrániť.